základnej škole s materskou školou v Rakovci nad Ondavou privítali na začiatku školského roka partnerov z Portugalska, Španielska a Čiech v rámci programu MAC Erasmus+. Po obmedzeniach vyplývajúcich z koronakrízy je to jeden z dôkazov, že európska spolupráca v rámci škôl sa pomaly vracia do pôvodných koľají. Slovensko je hlavným koordinátorom tohto projektu, ktorého cieľom je budovať partnerské väzby medzi rôznymi krajinami Európskej únie. Tento projekt je takým nepriamým pokračovaním projektu EXON Badatelia prírody, kde sme spolu s Portugalcami a Českou a Poľskou republikou spoznávali prírodné krásy. No a v projekte tomto, čiže hudba, umenie, tanec a spev nás spája. Zase budeme spoznávať kultúru, históriu, zvyky a tradície našich štyroch partnerských škôl. Slovensko má v rámci tohto projektu silnú devízu vo folklórnej tradícii, ktorá je blízka i žiakom spomínanej školy. Podľa Izáka Gonzalesa Garziu zo Španielska môžu byť rozdiely medzi štátmi z Pirenejského polostrova a krajinami bývalého východného bloku veľmi inšpiratívne. Slovensko má veľa zelene a veľmi srdečných, otvorených ľudí. Nemáte veľké mestá, ale ste bližšie k prírode, dodal španielský host. José Pedro Sequeira z Portugalska pripomína, že spolupráca so slovenskými organizátormi sa v minulosti osvedčila a že práve tanec a spev otvárajú nové možnosti spoznávania kultúrneho dedičstva zúčastnených krajín. Play dance and sing and other things. Paula Maria Pinto Lobao z Portugalska zdôraznila, že takéto projekty sú nielen príležitosťou rozvíjať stanovené témy. Je to tiež šanca zdokonaliť sa v angličtine a upevňovať vzťahy v rámci Európskej únie. Ja osobne som v Rakovci už asi po 6. Som tu veľmi rád, pretože tá spolupráca so školou v Rakovci je veľmi dlhá, skoro 16 let. Niekto by si myslel, že 16 rokov partnerstva s Českou republikou je dlhá doba, počas ktorej si nemáme už čo povedať, ale z jedného projektu k druhému, na ktorých pracujeme, zisťujeme, že stále je čo si povedať a zároveň nás to naplňa aj nejakým optimizmom, že sa posúvame ďalej a spoznávame navzájom. Ja si myslím, že tá kombinácia Česko a Slovensko, tá je naprosto nezastupiteľná, tá historicky patrí k sobě. Za prvé, deti si rozumiejí, i když tam dnešní generácia, tá mladší už má trošku problém. Kombinace Česko, Slovensko, Španělsko, Portugalsko je o to zajímavější, že jsou to země pro nás exotické, vzdálené, ale nesmírně krásné. Núria Fonseca zo Španielska zhrnula myšlienku projektu stručne a výstižne. Takáto spolupráca pomáha viac otvárať myseľ, chápať sa navzájom a vďaka tomu byť i lepšími ľuďmi. Doufám, že naše spolupráce i s ostatními partnery vydrží, protože opravdu nejsme jenom pracovní kamarádi, ale už jsme i kamarádi v osobním životě. Z Rakovca nad Ondavou, Vlado Seman.